bizarre de faire Fred, je t'avais bien assez raison là, pour raison. Ah oui? A že asi aké stromy si vyberáme na to ošetrovanie. Často ľudia lámu palice nad tými starými stromami, ale úplne akože brutálne sú tie výsledky po ošetrovaní, že veľmi dobre prosperujú a veľmi dobre reagujú na ten rez. Sú stromy, ktoré buď nikdy, alebo ja neviem, že 30-40 rokov neboli ošetrované. A prečo vôbec rezať? Je to taká akože anomália v prírode, tie veľké plody. On ten strom vôbec nepotrebuje také veľké plody. A pod tými veľkými úrodami sa tie stromy lámu a ďalšia vec, že veľmi vysilujú. Kvôli tomu tam ten sadár prichádza s tými nožnicami pilkov, aby vlastne vyrovnal to, že je to anomália v prírode. My chceme od toho stromu, alebo tam všimli sme si, že tam rastie aj tomu, že veľké jabuko, alebo nejako, že veľa to rodí, ale on by nebol prirodzene prežil v lese. A tým, že my sme ho vyťahli z toho lesa a začali pestovať, tak tie stromy prirodzene sa ničia skôr. Pod tými ťažkými úrodami lámu konáre, preto sa to vlastne musí vyrovnávať tým rezom. Poďme ďalej. Krásna ďalej. No asi tak, preda po reze. Vlastne tých starých stromov, tam ide vlastne o odstránenie toho starého odrodeného dreva a vlastne pustenie svetla dovnútra koruny, aby vlastne vznikli nové konáre. Ďalej. No to je tá ružovka, ktorú som spomínal, tá vyhrala aj strom roka a potom po tom európskom strome roka bola tretia, 150 gramov letné hrušky, úplne sladké roke. A tá, čo je, tie, čo sú na Zabudišovej, tie tri najväčšie, tam Jožo, ten strúhár, ktorý pred ňou byl, a to je ten, čo mal tie trojročné jablka pofotené, tak on proste nebežne bráva 600 až 800 kg ovocia z tej hrušky. Poďme ďalej. Tu ste už videli ďalej. No a toto je taká ilustračná toho, že vlastne či tie staré stromy majú ešte akože vitalitu. Tu sa ulomil konár, niekto ešte teda aj zapilil a toto tu vyrástlo. Toto tu je vlastne úplne nová metla takého akože nového dreva, ktorá vznikla ako reakcia na náhodné rozlámanie koruny. Tie stromy majú obrovskú vitalitu, len tam nikto vlastne cieľene neprišiel, že by to vlastne ošetril. Poďme ďalej. Alebo toto, čerešne, staré prestrhnuté čerešne. A hoci kedy sa proste stretávame v korone s tým, že sú tam proste úplne mladé výhony, ktoré akože je to taký signál, že ten strom má chuť žiť a tak, ale vlastne sú úplne prestarnuté, ten strom žije iba po obvode a vo vnútri, tým, že nie je žiadne svetlo, tam nie sú žiadne nové drevo, nové prirástky, tam vlastne je potrebný ten rez, aby sa pustilo svetlo dovnútra koruny a tam sa prebudia takéto spiace účinky a vlastne vyrastú úplne nové konáre a to je taký akože strašný reštart, že na týchto napríklad nových konárov sú oveľa väčšie listy, oveľa väčšia asi tá akože fotosyntetizujúca plocha a úplne obrovské zmeny sa tam dejú. Ďalej? Pred a po reze. Akože dôležité si uvedomiť, že vlastne nerobí sa to tak, že dojdem a proste motorovku to osekať, ale je to veľmi prácne a nie je to akože úplne nie je to pre každého, že nie každý sa bude drapať na taký strom a vlastne toto sú vlastne také ukážky možno trochu extrému, ale na to ukázanie princípov, že vlastne presvetľuje sa tá koruna po celom obvode, tým rezom by sa nemala nejako zmeniť vlastne tvár toho stromu, ten je úplne zachovaný. A keď ona je, tá ružka v lete má listy, tam nie je poznaný rozdiel medzi nimi tými stromami. Tomu bude rovnako zelený, rovnaký tvár, tam vidno teraz rozdiel prvé po tom reze, a nemal by sa nejako zmeniť radikálne ten tvar, ale vlastne hlavne sa odstraňujú tie spodky, tie odrodené staré, vlastne už prevysajúce staré odrodené konáre sa odstraňujú, aby vlastne na týchto tu, ktoré tu zostanú, vznikli nové konáre. A veľmi dôležitá vec, asi taká najzákladnejšia o tom reze, keď ľudia celý rok bojujú s tými vlkmi, vlky hore, rastúce vlky. V prvom roku rastie konár hore, to je vlastne, tam sú čisté len listové pučiky. V druhom a treťom roku sa na tom kolmom vyrastenom konáre vzniknú tzv. Kvetné pučiky a keď prvýkrát na tých kvetných pučikoch v druhom alebo treťom roku budú nejaké jablka alebo hrušky, nejaké ovocie, pod váhou tých plodov sa ten konár zohne a keď sa zohne, tak vlastne to je fyziologická vec, že na tom zohnutom konáre v tom vodorovnej úrovni sa vlastne všetky tie pučiky premenia na kvetné a začnú rodiť. Ale preto je vlastne hlúposť každý rok skracovať tie jednoročné vlky, hej vlky, to je také ešte sa s nimi akože bojuje, na tri púčiky, človek pestuje prútiky. To je vlastne, my voláme, to je také, že prútikári. To je absolútne nepochopenie rezu,
to vlastne to z toho môžete zapletať akurát košíky, nič iné, lebo tam musí prísť tam prvé ovocie a zohnúť sa ten konár. Tak vlastne vznikajú tie zohnuté konáre. A to sa potom niekedy umelo robí vlastne, že ľudia ohýbajú konáre na stromoch. Tak to vlastne tak vzniká drevo. Ďalej? No, tak ešte pár ľudí strašne chodí, že teda poreze. Asi ako to môže vyzerať jabloň, ďalej, hruška, ďalej. Celkovne. Aj toto nám taká ukážka, že úplný mrzák, vlastne vykočená jabloň, že neviem, kto by to už zlámal úplne na tú palicu, ináč to je taký celkom unikát, lebo to bola miestna odroda a taká akože asi iba jeden posledný kus, tak kvôli tomu ten rez, ale úplne aj takéto stromy stále mali tam ošetrovať. Oni stále nám budú prinašať ovoci a nielen, že budú zachránu, akože to nemusí byť vôbec zachránu odrody nejakej, toto bola, ale má význam aj takéto stromy stále ošetrovať. Ďalej. Aj toto je úplne vlastne rozlamané, staré to ničo dá, ale vlastne ona kľudne táto tu jabloň tu bude ešte 20-30 rokov pre naše živosti. Ďalej. No poveze. Ďalej. Ešte trošku odrobnú ovoci, maliny a tak ďalej. Tu je to vlastne zostrihané úplne celé, ale vlastne pri drobnom ovoci platí asi také, že pri egrešoch, rybezliach nemali by tam byť konáre staršie ako 7 rokov. Vlastne každých 7 rokov. A sa vlastne, keď to je taká od zeme, to rastie vlastne tých 5 až 7 konárov do priestoru, tak vlastne dalo by sa povedať, že každý rok sa odstráni jeden až po zem, aby rastie ten taký šlahuň. Ten sa vlastne bude prinášať asi 5 rokov ovocie, po piatom roku na tom konári začnú byť menšie tie strávce, menšie to ovocie a vlastne každých v takom, akože točíme to a vlastne každý rok odstraníme jeden a tým pádom vlastne za 5 rokov sa vlastne otočí taká tá ružica tých 5 akože konárov približne, ale tak akože veľmi zjednodušene povedané. A tých egrešov, rybezliach a takýchto veciach vlastne nemalo byť staršie ako 5-ročné drevo. A toto tu je maliny kľudne na 2-3 kľúčiky úplne pri zemi. Ďalej. No, po vysadbový rez, ďalej toho drobného. Toto je vlastne štepený egreš, vlastne taký akože s korunkou ďalej. Tiež výrazne zostrihnúť. Ďalej. Či zatierať alebo nezatierať rany, tak toto je taký jeden arborista, že vzduch, pôda, voda, bunky, baktérie, huby, hmyz, tráva, stromy, rohače, fudzače, krtko, alebo latex, luxol, S1025, Santa, SM, laktabo, epoxy, laktabo, no vyberte si, no. Nemá význam zatierať rany. Takmer iba pri štepení, kvôli tomu, aby ten brúbol nevyskol, ale inak akože také, že to niečo pomôže, že tam nepôjdu huby a takéto veci. V každom milimetri kubickom vzduchu je tu tisíce sporov húb, tomu nezabraníme. A to hneď po tom reze, to vlastne miliarda pôjdu do tých buniek, že tomu sa nedá nejakým zatieraním zabraniť a vlastne ešte častokrát je to kontraproduktívne, keď to niekto zatiera tými syntetickými farbami, tak vlastne tam vznikne taký film, že pod tým sa ešte drží voda, ten strom proste potrebuje dýchať. Keď sa správne prevedie ten rez, tak on vlastne tá rana sa za 2-3 roky musí, mala by sa za 2-3 roky zahojiť, a on si s tým vie poradiť, že vlastne tam sú prirodzené mechanizmy, ktoré to oddelia, to živé od toho mŕtvého a nemá význam to zatiera. Ďalej, krátko k tej správnej technike rezu, ale o tom sú celkom samostatné veci, že vedie sa proste na ten konárový kružok a vlastne to sú to vlastne rany, ktoré by sa vlastne, keď sa reže konár z konára, tak vlastne ten, ktorý, ak by som napríklad tento chcel nehať, alebo že toto je konár, z ktorého vyrastá niečo, nejaký iný a ten chcem odstrániť celý, tak vlastne ten, ktorý chcem odstrániť, by nemal mať priemer, by mal mať priemer maximálne polovice z ktorého odstraňujem. Čoľme sa? Keď mám proste 10 cm konár, tak maximálne 5 cm vzniklo, akože môžem spriemať na strane. Ďalej.
No, potom technika vlastne, že nejaká technika rezu na tie odbočky, toto je vlastne správne, a nie to je vlastne kruh, to sa vlastne, ak sa takto prevedie rez, to sa vyvolí. Ďalej. Toto je vlastne, ak sa toto tu nehá, tak toto tu celé asi takto tu odhnie. A vlastne to je jedna vec, že tá rana sa nebude vedieť zahojiť, lebo ona sa hojí z krajov. A ďalšia vec, že vlastne toto tu, to odhnívajúce drevo sa vlastne bude tá hnilovačie dovnútra. Ďalej. No a taká úplne drobnosť, že keď sa zraní o konár, takže nie, že rezať rovno hneď z vrchu, lebo to je vlastne to také, že sa potom vylamujú rovno. Falaty. Proste kusy, nie, sa vylamujú, ale taká, že technika, že na tri krát vlastne podrezať zo spodu, aby sa vlastne zabránilo tomu vyštepeniu tej kôry, potom vlastne sa reže z vrchu, toto tu vypadne, a potom vlastne, keď dostane tie kytky, tak ten sa na čisto reže. Vlastne, že také, že na ten krát. Pravidlo reže, že na ten krát reže vlastne väčšie konára hlavne. No, ďalej. No a taká ešte pekná myšlienka. Sadiť stromy znamená vykonať čin vzájomnosti a lásky k blížnemu, pretože ten, kto ho sadí, nie je ten, ktorý bude sedieť v jeho tieni. To je asi tak tým dlhovekým stromom, ak tomu sadiť, že tak, mladší si užijú ten tieň tých kukovom tých stromov, ale my si užívame vlastne stromy našich predkov a sedíme pro potomkov. Hlavne po týchto dlhovekých je to tak, aby tá kontinuita mohla byť zabezpečená. Ďalej. A vznikali takéto krásne hrúčkové stromorady, ale a si myslím, že tým, že je to tam takto v pásoch, tak asi takto nejako by tá hrúčková, hrúčkový pás mohol vyzerať. To je všetko. A ja by som sa ešte, že ďakujem za to, že ste prišli a že ste sadili stromy. Ja som tam pri tej výsadbe nebol, ale pomáhal som s tým pánom Maním výberom aj s tým vyznačovaním. A ešte veľmi veľa fotiek som vykradol z ľudovej prezentácie, tak aj jemu ďakujem. A vlastne kamo Stando Boček z tých Čiech, ovocinár, ktorý vlastne asi túto stalo na takom začiatku, že všetka tá taká partia okolo starých odrodov, to bolo ocinárstvo, že sme sa dali dokupy, a to bolo vlastne takým stavným dielom, tak aj im patrí vďaka. A vám, že ste prišli, tak asi skrátne. A celkom to bolo náročné, si myslím, že to aj celkom na pauzu, alebo teda ja neviem, ak máte otázky, budem veľmi rád, iné aj teraz, alebo myslím, že to bude nejaký taký voľný príbeh. Možno nejaké otázočky potom, teraz to bolo prvé. Máme potom nachystané nejaké občerstvenie tuto pri bare. Môžeme sa potom porozprávať v podstate spätne, že nejakých nápadov do budúcnosti do toho nášho sádu v podstate, že akým spôsobom to nejakým... No. Ja mám nejakú prvú jednu otázočku, pardon, ak môžem. Mňa by zaujímalo v podstate, keďže v tom sáde máme aj nejaké tie staršie slivky, a chore, ako sme si povedali a tak ďalej, že akým spôsobom sledujeme, tu si to naznačil, akým spôsobom sledujeme v podstate vitalitu toho stromu, že lámať, nelámať palicu v podstate nad stromom, že... Keď tam... Že čo už je taký znak, že už fakt, že zle. No, ono keby tam prišiel profesor Vičovský, tak by povedal všetko vyťať, zoštiepkovať, ja neviem, pomaly, že vyriať oným, nie že randapom, ale na palmom a tak, ale lebo akože je tam už brutál divočina, ale skôr tá akože za podpora tej, ja som za zachovávanie úplne, že keď je chuť a má kto to robiť, tak aj úplne, že posledný žijúci kypeť má význam vo všetko. Mm-hmm. Úplne, že do konca, aj keď by to mali zostať suché torza, tak to má význam pre prirodzených predátorov, pre dutinové vtáky, ktoré si tam vytvoria hniezda, nie potom vešať vtáčie budky, ale nehávať proste, nehávať kmene, kde si vedie spraviť hniezda, ale aj potom strašne veľa prirodzených predátorov na škodcov. Že tá podpora biodiverzity v tom sade veľmi dôležitá pre aj kopy konárov, pre ježko, jašterice, veci, to sú také ako, to znie tak naivne, že ježko, jašterice a tak, ale akože fakt to má brutálny efekt. Aj tie vtáky, oni vedia tak strašne veľa hmyzu vychytať a aj tie husenice a takéto veci, že tá podpora určite má
nie že má význam, to je spolane, že základný. Takže lepšie ako pobehovať tam s postrekovačom, to niečo treba pošiť. No. A asi každý taký ešte, keď je chuť, ale akože väčšinou sa nad tým pováme palica a väčšina to akože... Nemôže tá choroba prejsť na nejaké iné odhody alebo nejaké specifické? Či... Oni ju budú mať aj tak. Napríklad tie slivky tú šarku budú mať určite. A to je napríklad zaujímavé, že sú regióny, kde normálne ešte úspešne pestujú stále bystrické slivky. A je to halus, lebo napríklad však tie nové odrody, čo sú už akože vraj rezistentné a tolerantné, v niektorých regiónoch ich vysadili a podarili šarke. Že aj tie rezistenty, proste ich zlomila šarka. Že tam bol taký strašne veľký ten infekčný tlak, že to proste nedali, ale to je skôr kombinácia aj mikroklíma a takéto veci, že to nie je len o tom, že sú tam choré stromy. Tá šarka je vo vzduchu, je to vírus, ktorý je tam všade a oni na 100% budú infikované, ale je to na tej kombinácii, že aké silné tie stromy budú, a to je vlastne tou starostlivosťou aj tú kvalitnú výsadbu, ktorá, že kúpiť kvalitné stromy, dobre sa o ne starať, a ďalšia vec, že akože na vhodnom mieste, aby vedeli odolávať tomu vírusu. Tak my určite ju budú mať, ne? A tým chorým stromom sa dá nejakou pomôcť? No, pri tých slivkách, no pri tých úplne takýchto takto prestarnutých stromoch, tam vlastne ďalšia vec, čo ste si možno aj všimli na tých snímkach, že sú to zimné rezy. A vlastne keď sa režú stromy v období, keď spia a tá sila je vlastne stiahnutá v koreni dole, tak vlastne keď sa vtedy uberá z tej nadzemnej časti, z tých kľúčikov a dajme tomu, že dosť výrazne tam by sa ubralo, tak oni by na to veľmi dobre zareagovali. Ne? Keby sa to spraví v zime, alebo tak akože pri tých postkovinách pred jari, tak určite zareagujú. Akože videl som aj pistričky a ja som mal také experimenty na niektorých stromoch, že oni určite zareagujú, tam narastú nové konáre, aj na nich akože budú plody, ale netreba mať do toho veľké očakávania, lebo to je fakt, že v tých dobrých rokoch iba keď tak niečo, no. Ja sa spýtam, omlávam sa, že tak pesimisticky, ale som zvedavý a dúfam, že to bude dopadne. Aký je management vandalizmu, tak by som to nazval v týchto prípadoch, lebo tam po tom šiváku vieme, že tam čo sa spraví, to sa časom zničí. Toto je tak fajn na kopčeku, takže tam lenivec nevidie. Ale aj tak myslí sa na to, alebo niekto by bol dobrý nápad, neviem, dám tam hlavičkou, keď tam bude hlavičkou, už tam chodí viacej ľudí. Tak ono vždy je to tak, že spraví to nejakú tak antidebilizačne, aby to vlastne vedelo odolať prípadom. A nie sú to také frekventované plochy, akože v meste to vidno, hej, povedlám, máme aj veľké koly, akože pri stromoch, akože čo si niekto proste dokazuje a je dosť možné, že niečo z toho akože pôjde, ale sú to dobre zabezpečené tie stromy. Cez to pletivo, neviem, nevidím tam nejakú motiváciu, ja neviem, akože mohli by sa tam naťahovať, že či to zlomia, ale ja neviem, no akože v opitej hlave čo vznikne, to je hocičo. Ale to je také, akože keď sme to riešili v sade, že a koľko kolov dať, a aké hrubé, a agatové, a 8 cm priemer a tak, a úplne to zachádzalo, že do takých vecí, že vlastne sme potom tak akože, to tak ľudo, tak na to drobne meteorita nespraví niečo. No akože niekde tá medza je, no akože vždy je to s dobrou vierou a ja si myslím, však aj minulé, keď sme tam boli, si tam hádzali papieky pre psov a hodili to proste do toho pletiho, ten strom, akože ten pes bežal za tým, narazil do toho stromu a tak. No niečo to musí vydržať, to kotvenie. A akože sú také tie koly, že by minimálne tých 3, dajme tomu až 5 rokov mohli vydržať a vlastne už to budú vlastne také stromčeky, že by už potom mohli vydržať aj niekoho. Pravidelne sa to aj monitoruje nejakým spôsobom, že keď si všimneme niečo poškodené, budeme to chcieť nejakým spôsobom akutne poriešiť. Takže aj ten monitoring ako dosť prispieva k tomu, že to nerobia nejaké extrémne zlobí, keď človek čas je nevyspytateľný. Drží sa to za to. 2 mesiace približne za chvíľu budú a v podstate musíme zaklopať polička. Nie, tam nič tam nie je zlomené zatiaľ, alebo vytrhnuté, alebo niečo. Boli také, sem tam sú také, že krádnutie ešte som zažil, že stromy zmizli a tak, ale to už dneska
To je ako nárade kradnúť, že kto by s tým potom robil, ne? Alebo že stromčeky, že kto to bude starať, že to je dneska také v pohode. A ja si myslím, že aj o tom, že keď človek vidí, že to je pod nejakou vidou, že do toho nejde, ale ako náhle už polka stromu je bezpletivá napríklad, tak by to pôjde ďalšie, takže kým tam bude nejaká ochrana ruka na tým, takže snáď to vydrží. No, ja si to bude držať, keď niekto načne, tak už by to mohlo ísť, no ale tým, že sú, fakt sú dobré, akože teraz to, ako sme tam boli naposledy, tak nič vlastne nejaké poškodené, čo sú celkom také, že už boli z posledných kolov, alebo že už tak, zatiaľ sa držia, tak myslím, že nie. Máme tam, pardon, zabudli dodať výsadbu raketníkov napríklad, ktoré plodia skôr. A vliesky sme tam ako veľkoplodné nejakým spôsobom dosadili, keď budeme si tam aj množiť. A môžeme určite naplánovať ešte nejakú výsadbu drobného ovocia v podstate, kým začnú plodiť pod, ako podsadu, v podstate pod majdeské stromy. Prečo sa, že keď tam bolo úspornené, tak sa tam možno nebude chcieť brať tam samozrejme. Jaj? Tak no. Počovať. No. No nie, že taká nejaká ako prirodzená proste hradba z ostružina, z malína, z... No môžeme nejaká černica, alebo nejaké maliny, alebo niečo také nejak podosadzať, v podstate pod tie stromčeky. Nejaký sponok, tak aby to... Ja neviem, či to není zase proti niečomu. Nie, akože tá, napríklad aj smogu, aj napríklad takéto veľké sády, že 12 metrov od seba išli stromy, tak jasné, medzi to ešte išli napríklad rozumiem, takú kombináciu, že išli tieto veľké stromy a medzi to išli tie krátkoveké. Tie, čo rastú 10-15 rokov a akurát kým vlastne hentie dorastú, tak... tie tam budú niečo plodiť a dajme tomu ešte pomedzi to sa dajú tie kryky drobného ovocia, ale vlastne čím je menší ten, no aj tie slaborastúce vyžadujú väčšiu starostlivosť, viac okopávania, niekedy dokonca aj polievanie, lebo oni veľmi plitko korenia, trochu viacej aj živín, takže no, malo by sa to hnojiť, okopávať a polievať, ak tam nie je dostatok vody. Takže a potom zase s drobným ovocím, že to je fakt dosť prácne. Robiť drobné ovocie. Dajú sa tam dať ryneza, ale ťažko sa to oplocuje. Respektíve, keď sú tam nejaké pásy, tak ťažko sa to udržiavať. Že na záhradke, kde ktorá je celá oplotená, je to v pohode, ale akože hen tam by to spasla zver, tak by určite a nerastlo by to. A keby to bolo oplotené, tak je to zase dosť prácne. Ale akože z tých vecí, ktoré budú slivky, či je to marhule začnú relatívne rýchlo rodiť, dula začne rodiť skoro, tam boli nejaké dule dosadené, čo donesla nejaký pán, tie liesky a no, rakitníky a potom slivky začnú rodiť. Akože tie napríklad dule nám, alebo dula, akože marhule začali rodiť aj v 3. a 4. roku boli sadli kúdne, alebo nie, veľmi rýchlo rastú. Aj celkom rýchlo prichádzajú do rodivosti a potom, no asi tak, od nejakých tých prvých 4-5 rokov, že prvé ovocie, niečo. A s tým drobným, keby sa tam viacej chodilo, ako možno vyskúšať, lebo to drobné sa dá robiť úplne, že to sa dá aj reskovať, fakt, že od strihnú konary zapichnú do zeme a ono to rastie. Alebo vlastne len z nejakej starej záhrady, hoď za pokus to stojí. A ja si myslím, že tam nejako veľa zverí inak ani chodiť nebude. Akože dobro, že to určite tomu potrebuje byť oplotené, ale si nemyslím, že tam bude chodiť nejako veľa zverí. Aj tým, že tam dosť veľa ľudí chodí, ale to stačí, že napríklad by napadol sneh a proste jedno ráno nik tam nebude, proste nebudú mať čo. Im inak riadne chutí to ovocné mladé drevo, ľudia toho idú radi, som kino. A tam je potom riziko vlastne, že to je vlastne tá výška toho kmeňa, že tie jablone hlavne, tak tie sú od toho stánku bočeka a on to vlastne pestuje tak, že zo semienka vlastne vypestuje ten, celý ten kmienok až do výšky 1,70 m a vlastne až tam hore sú štepené. A keby to tam sa stávalo občas, že keď sa k tomu dostali vysoká alebo srny, tak proste keď to zožere hen tam hore tú korunu, tak vlastne človek príde aj o odrodu. Vlastne zožere to
bude to hore zaštepené. Takže zatiaľ čo akože napríklad tie hrušky sú štepené nižšie a vlastne už ten kmienok je tá odroda, že keď to zožere hore, no, tak dajme tomu, že vyrastie niečo nové zo stredu, tak už bude to stále tá odroda. Ale len tam hore je to, pri tých jablňach je to riziko, že keď sa k tomu dostanú, tak vlastne človek príde aj odrodu. Ale no, akože všetko sú to také odrody, že staré veci, ale všetko sú, čo chalani už aj teraz štepia, takže dali by sa pohodiť na hradiť. A sú to také vlastne viac menej osvedčené staré veci. No všetko sú to osvedčené, ale je to zopár takých zaujímavostí, neviem, keď tento špendlík žltý, to je žltá, vyzerá ako bystrická slivka, ale je vlastne žltý. Stanley Knot je taká moderná obrovská slivka. A Durancia je napríklad, no to je stará odroda, ktorá drží prípostka, že veľmi dobrý lekvár je z toho. A Čečanská rodná, to je zase také srbské, tuším, šlachtia. Srbí, no to šlachtia. A oni majú Čečanskú rodnú, nebolu a ešte plodnú. A asi 5 je tých Čečanských, to je nejaký región v Srbsku a oni sa venovali tiež celkom tomu šlachteniu. Tak to by mohlo celkom po tom 5. roku začne nosiť prvú vody. Aj dlhšie sa bude, aj na zhore, ešte sa znovu hore svoje gaštany. No, na tie sa akože počká, ale som prekvapený, že zrobili sme sadiť sme gaštany takú jednej takej pani a oni, akože tie stromčeky sú tak 2 metre vysoké ešte len, akože je tam založená korunka a oni veľmi rýchlo vstúpili do rodiny, že ho začali rodiť. Akože jednak, že veľké sú tam prirastky, aj to už malo plody, oni to nehali, neotrhali to, ale každý jeden rodil a to je 4 roky po výsadbe, že veľmi rýchlo začali a tam sú veľmi pekné výtresky, tam tých gaštanov, čo sú tam posadené. A čiže niekto by si povedal, že gaštany v Žiline, ale úplne si myslím, že aj dneska napríklad to, že dole je vysoká hladina spodnej vody, je vlastne, si myslím, pozitívna prečnosť. To už, to dakedy, keď boli dlhé zimy a neviem čo, ale dneska, keď vlastne sú skôr problémy so suchom, som zvedavý, ako na tom hrebení budú prosperovať tie stromy, ak sa teda budú v prvých 3 rokoch poriadne, hlavne zamúčované, aby tam bola naslaná tá slama, tak oni keď zakorenia poriadne, tak už potom to bude v pohode, ale tie prvé 3 roky, napríklad čerešne, čo sme sadili v sade, to bola dokonca taká 25 odrôd tam bolo zasadených čerešní a neviem, 4 stromy prežili. Jedna vec je kozy, ale druhá je sucho. Vlastne nedajú to v prvých rokoch. Chcem sa spýtať ešte na tú opeľivosť, alebo samoopeľivosť, že to je jedno domov, druhé domov, že to nejako. Jedna vec je, no sú všelijaké tabúky, kombinácie odrod, že čo, ktorá sa vzájomne opeľuje, ale tu je vlastne každý jeden ovocný druh je zastúpený viacerými odrodami, tam by tá opeľivosť mala byť takmer úplne v pohode. Za tie kostkoviny sa tak tam asi vôbec netreba báť a jablonie je tam zase toľko aj hrušiek, že sa v pohode opelia. No, viem, že tá konferencia je veľmi dobrý opelovač, že tam ide o to, že kedy proste dozrieva ten kvet, lebo sú napríklad odrody, ktoré je taký kalendár, že pri jabloniach, ja neviem, mesiac kvitnutia, keby sme mali náhodou odrodu, ktorá kvitne v prvom týždni toho kvitnutia a v poslednom kvíti, tak oni sa fakt akože minú. A nie, keby bola nejaká izolovaná záhrada, kde susedia nemajú žiadne jablone, čo by príliš nerovnakom, to môže byť aj plána jabloň, že by akože v tom danom čase asi kvítli, v takej kultúrnej krajine, kde sú viac menej všade ovocné stromy, nie je problém s opeľovaním. Akože nie je problém s peľom v tom danom čase pre ten kvet. Väčší problém je s prenašačmi peľu, nie sú včeli. Aj napríklad pred 2 rokmi bola situácia, že všetko kvítlo, nebol mraz, ale bolo okolo 12-10 stupňov, nelietali včeli a proste nebolo to opeľané, nič takmer. A napríklad tohto roku, že ok, super, bolo riadne teplo, lietali včeli, všetko kvítlo, ale kvítla riadka strašne skoro. A napríklad na Považí, aj v Bielých Karpatoch bol mega problém s opeľaním, že obrovská nasada kvetov a strašne málo plodov, lebo vlastne tie repkové polia sú také strašne
akože dávajú tak hrozne veľa nektáru a sú takým veľkým lákadlom aj tú farbu a vlastne tú výdatnosťou, že pre tie včely akože ekonomickejšie zaletieť na to pole repkové a tam sa proste pásť, ako behať zo stromu na strom a je to pre nich akože pracnejšie a akože je logické, že vlastne idú vlastne na repkové pole, ale už to vychádza dneska tak, tá repka tak ako skoro kvitne, že častokrát akože stiahne včely no, v tých vlastných stromov. Hej, repka teraz bolo akože super rok, ale tam sa pomohlo všetkým možným, tam už aj vietor opelo a všetko, úplne všetko kvitlo. A bolo akože super počasie, tak bola úroda, ale skôr by som sa bal toho, ak by bolo problém s opeľovaním v sade, tak jediné, čo by som tam donesol, bolo. No, to je potom do budúcnosti, ak náhodou niekto pozná niekoho. Nejaké úlo sú tu na prvý. Však tu sú hore pri Žilinskej, no, tam Žilinské je... Univerzite, tam sú, myslím, že tri úlo sú. Tam sú tiež také, no. Lebo kamarát to tam má, to je. No ako, no, oni tak akože do tých 2 až 5 km zalietajú maximálne. Takže to by tak mohlo vychádzať. No? No hej, akože keď tam bude dostatok pre nich, tak to zaletia. To je v pohode, ale no akože podporovať všeli vždy je fajn. A keby bol nejaký, ale tak to je otázka, že v ďalšom takéto po 5 rokov, keby sa načal nejaký včelár. Za tie slivky, čo sú tam, nemal by som dáke veľké. Akože kým narastú tieto stromy, tak tie slivky možno, že budú mať 1-2 úrody. Napríklad v tomto roku, ako bol, tak my sme tam jedli nejaké slivky a keby to napríklad bolo akože po tým pokosené a boli ošetrené tie stromy, že už po ošetrení, 2-3 roky po urezaní a prišiel by taký dobrý rok, tak ja si myslím, že by sa tam dalo natriasť na úplne v pohode na lekvár. Na, akože tak, že by sa fakt navarilo, neviem, pár 100 litrov lekváru, že to má nejaké akože významne, že niekto si akože vezme, že by nejaký tomu aspoň nejakých 50 kg ovocia bolo na strome, tak si viem predstaviť, že by tam mohli byť nejaké úrody, ale netreba mať ani nejaké veľké očakávania. Tá šapka to úplne, takže chvíľky úplne to rozrušila. Ale zase bude to ovocie nejaké aspoň, kým to začne radiť. Ja akože aj napríklad za to skúšanie si, orezávanie starých stromov, tam nie je čo pokaziť. Oni akože už horšie na tom... Ale dalo by sa, hej, akože dá sa orezať aj tak, že by sa im pohoršilo, ale pokiaľ to niekto nebude riešiť ačkovým rebríkom s motorovou jedným rezom, tak to máš pohľadne. A ak by bola akože veľká iniciatíva a chuť, tak sa tam dajú dosieť napríklad aj tie už radím teraz robiť tie staré odrody aj na tých slaborastúcich kolobíkov a tie rýchlo začínajú vedieť, že to akože v tretom roku tam už fakt budú prvé, by tam boli prvé jedničky ovoci a dajú sa aj na pár metrov od seba, ale musela by tam tá väčšia starostlivosť, no. Keď sa tam bude chodiť, aj že by sa to fakt čo pokupávalo, múčovalo a tak kľudne sa tam, a bola by chuť, že proste pestovať ovocie, tak dá sa tomu pomôcť, že dá sa to aj rýchlejšie. Pokiaľ henty narastú, tak v tých medzipasoch sa či už to drobné ovocie, alebo aj tie slabšie rastúce stromy v tom pohľade dajú pestovať. No ale je to také prázdne. Ale to, čo sa vlastne týmto dá v prvých 3 rokoch, sa potom mega vráti. Práve možno by bolo dobré nejaké správci, takže presne, že osadení tých čiel a zároveň na ne to môžu nejakú aj keď drevú stavbu, ale urobiť niečo na spracovanie toho ovocia. Teraz, ak by napríklad došlo k tomu, že by tam bola nejaká slivková úroda, tak by sa to úplne povedalo vyriešiť aj takými polnými podmienkami, že fakt tam dones iba kotla a možno nejaký stán väčší alebo nejaký hangár postaviť a tak to vyriešiť. Ale za to spravovanie ďalšie, tak to je aj kvôli tomu, že sme dneska tu že hajovňa, alebo teda prenos sa o to bude starať. A je to v podstate, ako, neviem, aká je zmluva, na koľko s mestom, lebo je to mestský pozemok, ale prebehla tam taká ako keby adopcia, no. Kým ten sad sa vlastne dostane aspoň do nejakého produktívneho veku, tak tam tá starostlivosť alebo to spravovanie je zabezpečené aj u ňou.
a pre občanským združením Prenos. Ešte to nie je úplne na papieri, lebo chcem ešte viesť nejakú komunikáciu s mestom, hľadne toho plánu starostlivosti, ale napríklad tým prvým workshopom, napríklad, ktorý bude sa konať v tom období, skoro jarno, tak budeme radi, že sa tie prilákať vás, že poďte si vyskúšať sami do sadu, ako to sa zapestovovať korunky a akým spôsobom to vyskúšať v praxi. No, tak sa môže tiež nejaká tá starostlivosť vykonať a tak ďalej, že určité veci chceme odkomunikovať s mestom, že by tiež mohlo nejakým spôsobom prispieť, či už neviem, na nejaký krovinorez, alebo to treba vykašať, alebo zabezpečiť vôbec okosenie tej celé plochy. A teraz to napríklad vyťahuje ešte štiepka, ako sa uvoľňovali tie staré slivky. Takže možno, že aj s mestom chceme viesť nejakú komunikáciu, že by nejakým spôsobom, nejakým väčším vecami, keď sú nejaké väčšie práce, alebo tak, že by mohla nejakú pomoc. A radi by sme využívali tento priestor, ako som naznačil, v podstate aj na nejaké kultúrne akcie, napríklad na teletné premietania, alebo v podstate, ak máte vy aj nejaký nápad, čo môžeme potom porozprávať, tak pritiahnuť v podstate tam ľudí skres, ja neviem, rôzne nejaké náročné krúžky, alebo ak poznáte, že sú tu nejaké prírodovedné krúžky na základných školách, alebo podobne, že tie detská hlavne vytiahnuť do prírody, napríklad. No tak. Ja akože možno nejaké s tými školami, lebo myslím, že tí učitelia a detská nemajú toľko príležitosť, ktoré dneska už nie sú pri tých školách tie záhrady a vôbec nie stromy. A myslím, že každý učiteľ uvíta niečo také, že dali len bývať tých detí, ako hodne no, že keď tam... školami nejaké zmluvy. No, a tak isto potom to spracovali. Jasné, keď akože budeme plánovať nejaké akcie také spoločné, družné, v podstate tam, tak ako môžeme vlastne pripozvať, hej, že učiť viac ľudí, že pre učiteľov, nejakými deťmi, alebo podobne. No. Ja by som tam akože tak najreálnejšie videl taký, že no to ohnisko. Ale no to je taká bezpečná zbraň, že na jednej ako super, ohnisko tam si myslím akože priláka ľudí, ale taký asi samozrejme, že tam potom proste bude piť okolo toho ohňa a že tam bude trochu bordel. Ale aby tam akože reálne niekto chodil, tak aj akože vo svojom voľnom čase mimo nejakých organizovaných exkurzí pre našu kurzov a takýchto vecí, tak si myslím, že je to také prácne, no akože chodiť tam, ja neviem, aspoň raz mesačne a neviem, že poupratovať teda, posadiť tam kôž, vynašať ten kôž, alebo ja neviem, nejako akože no, trošku ako upratovať okolo ohniska, je to furt také, ja neviem, dvojsečné, ale si myslím, že to by mohlo byť také ako, lebo chodia tam, akože chodí sa tam opekať, opekať fľašky, ale... Aj keď je zákaz tam, ako to oficiálne nikoho nerobiť, ale to je tam Holandsko zaužívané. Mne by sa tam páčilo, dať tam nejaký stojan s ľudskými vedrami, vyvedieť nejakú aplikáciu, šestkrát som alebo pojil som tieto stromy alebo toto. No. Že sa to teda klikalo cez internet, že takto to zva predišť. No, ako... No, môžu byť najchystané dole, no, než tam vlastne tak vykrpšivaku. Druhá možnosť, že zriadiť lanovku, že by si vyšiel do dvore a učinu nejakú. To ohnisko môže skončiť všelijak, ale tam škôlky a zedržky chodí tam na prechádzke alebo na školské výlety, kde deti sú relatívne neškodné. Hej, to je veľká zahodnosť. Tak mi netalo, aby to nebude na tom sektoru. Ja si myslím, že tej školy budú naozaj vďačné, lebo ja som učila som biológiu na škole, takže ja viem, že na to ako detsko, keď sme chodili normálne na štipenie, to dnes tie školy nemajú tie možnosti a šance, takže nejaké to strihanie stromov, keď sa bude prevádzať štipanie za našim školám vedieť a pri tej príležitosti môžu robiť aj očistu alebo nejakú prácu v tom sade. My sme aj s deckami chodili do vrátne a čistili sme vrátnu. Že tie decka sú snažili, oni naozaj chcú. Len im treba najvedieť. Jasné. No. Akože do nejakého čistenia krave a nejakýchto vecí, to by si musel asi aj vedel, asi môžem predstaviť, neviem. No potom je tam problém trošku, problém, bezpečnosť a tak,
Ale však keby dostali pakové nožnice, tak to ešte sa... Nedá sa. Tam je to skoro ukážka, lebo teda ako hej, ale tam nemôže čo byť. Ale je to aj srieboto rozsvarstvo. Vedia, kto sa mi dá, aké by sa ešte urobila z hlavu. S tým vedrom je to veľmi na vás. Viem, že by tam ťahali deti pod jarom. Máš toho dole nejaký držiak na vedra, že by sa na tom naberala voda nejakým spôsobom a nebol tam nebo tak by si povedal strom. Ale adopcia stromu. No, áno, tiež je dávno, že nejaká dočasná alebo nejaká stalašia adopcia po celé tých stromov. Budeme určite aj rozmýšľať, nejakým spôsobom zabezpečiť ten vodný režim. Lebo na tých hlavných sláhoch, že neviem, no. Čo, že som to s tým polievaním nejako ani moc neriešil. Áno, už tak symbolicky. Akože dá sa tých, keď sú úplne tie najväčšie, však to sú reálne fakt aj 3-4 mesiace, že vôbec nezaprší. A ja neviem, že by sa v strede napríklad prišlo a proste dať tam ten jeden pakidla, ale my sme napríklad aj naschvál, že aj naschvál sme nepolievali. Lebo akože tieto stromy, keď sa to poriadne zastrihne, hlavne tá nadzemná, je tam dostatočný ten múč, tak nie je treba polievať. Oni tie stromy dali aj ten prvý rok po vysadbe, fakt bol jeden si pamätám, bol tak fakt strašne akože brutálny zemek. A úplne nám bolo ľúto tých stromov, ale niečo sme poliali, niečo sme nepoliali a tak sme tam lepšie boli výsledky pre tých, čo neboli poliate. Že keď to nejako akože dali, a väčšina, hej, akože toto je veľmi kvalitná vysadba, že oni to dajú. A zároveň veľmi dôležité, že boli sadené na jeseň. Čiže to proste pôda sadne, oni chytia tú jesennú, zimnú, jarnú vlahu. Ak sa tá zadrží tým mulčovaním dostatočným v lete, tak je to oveľa viacej ako polievanie. To tam je akože veľmi riešiť. Dôležité bude akože zastrihnúť v budúcom roku, hlavne dostrihnúť to mulčovanie. Keď sa tam bude kosiť, tak napríklad mala by význam taká akcia, že hrable a keď sa tam bude kosiť, takže proste nahrábať okolo toho dostatočne veľa múču a potom na jeseň okopať, neviem tomu. Neviem, či sa bude dosádzať, možno áno, možno nie, okopať alebo orelovať a zase zamúčovať. To je najdôležitejšia práca, ak tam bude v najbližší najar zastrihnúť a počas roka ale múčovať. To je fakt najdôležitejšie, čo tam treba robiť. A mne tam potom ešte napadá taká veľmi zaujímavá skupina, bola tam chodí psíčkárov. Hm. Neviem, či sa pre nich niečo viacej keby dá spraviť. Ale je to taká skupina, že to tam fakt chodia. Veľa tam chodia. Veľa tam chodí psíčkárov. Mesto vážu už dlhšiu dobu zredne viacero venčovisk v podstate. Rozšírený plok pre psíčkárov. Takže tá plocha, kde sa mala stále, nemala stále tá plava, niče ako na to otočno na to, kde tam je tak výzva, akože tiež aj pre mesto v podstate, že ono sú infraštruktúru pre tých cíčkárov. Však lesoparku je ten lanový park, ono potom to zvládza k takým veciam, že niečo robiť pre decka, že spraviť tam niečo, ale no už dneska také aj húpačku je pomaly akože problém usadiť, lebo no kto sa po to podpíše. To je také akože osadiť húpačku, to je v jednou nohou v base. Pomaly, lebo sa zlomí, dá čo spať. Akože normy, ale nedaj Bože nejaké akože, že robí tam, super by bolo napríklad dole sú tie, ale čo je tam to taká, ten bas tie divočiny. Alebo tie staré slivky, alebo potom dole je vlastne pri tom orechu je tá skupina stromov, tam by sa dalo vymyslieť niečo, dajme tomu pre decka. Že keď tam prídu napríklad rodičia s deťmi, že by tam dajme tomu mali nejaké prvky. Ale potom, že kto za to bude dávať, bacha. No? Že fez je potom problém s bezpečnosťou a keď sa náhodou dačo stane, tak je to brutál. Neviem, ako riešil som také prírodné ihrisko. No, ja viem, no, je to také, mne to skôr smiešné, ale tie normy na detské ihriska sú... Čak, veď, budú škola na stromy. Hej. To je škola. Zúbstupňoval som bezpečnosť. Môžem zase.
Neviem, tá lesná škôlka funguje, nie? Hej. Lesná škôlka funguje, poď aj tam vecká. No. Tak ti to podporujú. Podporujú, čo musíte dnes policať so školami, čili... Zbierať nejaké dáta o tých stromoch, v podstate do budúcnosti, to bolo fajn. Akože... No tie nejaké štítky, názov, odroda, dátum nasadenia z tých, čo sa vie. No, interaktívne. Ale presne, že tam môže byť aj záznam o tej adopcii. Že keď si tam nejaká škola, alebo niekto proste adoptuje, tak tam môže byť meno. Dá sa, keby napríklad akože vytvorili štítky možno k tým odrodám, to také niečo, že... Čakaj, tak sa furt robia nejaké práce na školách, niečoho. No. To je taká prierezová téma, by som povedal, dejepisu a biológie. No, no, ja som krášky robila priamo projekt, napríklad s bystruškami. Takže vyslovene nejaké takéto aktivity dajú sa, tie detská to majú rádi. A centra voľného času môže byť krúžok priamo. A čo sa nachádza v podstate v tom sade, aký život, že živý sad, že tam nejaká aštevička, je tam niečo v podstate. Nejakú tabuľku určite dolu by sme chceli nejakým spôsobom osadiť. Zúbrať nejaký tejp na to. A tak postupne, no. Ale že označenie stromov, že nejakými tabuľkami alebo opismi. A, no, akože problém je o nich niečo nájsť. Kebyže dajú dánsky hranáč do Google, tak... Vôbec. Akože tam zdroje, ja tak si ani neviem predstaviť, že niečo googliť, alebo tak neporadia. Ale možno, že napríklad aj dokopy nejaké zdroje na spracovanie, niečo z toho spraví, ale a minimum je taká nejaká akože tabula dole popisná. No, takže tak nejak. Buď nejak snáhu, bo niekto bude mať nejaký ešte neskôr nápad, tam niečo vadí, alebo čo si môžete skontaktovať tak na Facebookovej stránke Ajuňa, alebo potom priamo. Je to voľateľný mail Ajuňa, Ajuňa27, tak na Takže budeme tak aj komunikáciou, môžeme nejak interaktívne mať proste. Perfektná vybota. Inventarizácia celé tej polky nejako. Vidíme, možno, že boli radi, ak my by som skrieť s mestom, by sa pohli, že ten sad by sa aj do katastra zapísala polka v podstate ako sad, alebo si sa vždy tam teraz trvala právna polka, to som už napísané. Viem, čo som rozmýšľal, že tam potom je ešte tá druhá, vlastne viacej časti toho sadu, ale je tam potom aj jabloňová plocha, aj čerešne sú tam aj kečo. Proste prechádzali sme aj takou jabloňovou, ale to nie je mestské. To nie je mestské. Tam sú rôzne pozemky také, vieš, to má niečo univerzita. Keď je ako poskupované, že ako bolo by fajn, je tam niečo aj súkromné. Bolo by fajn, keby v podstate akože ten pás sa nejakým spôsobom obnovil celý, ale však to je také, neviem, teraz pri tých rôznych geografických plátoch alebo čo. Neviem, ako... Je o to, čo je v zónom pláne. Čo je v zónom pláne, no? Tak ďalšie. Pán poslane. Radi by sme sami všetkým osobom rozširili a do budúcnosti napríklad, akože môžu zaplniť tieto stromy, tie plody, akože tri v tom meste, hej, že... Zisky by mohli ísť za nejaké rozkošné ničovia a tak ďalej, akože... Ja len za to za tie jablone, lebo to rýchlo, to je akože veľmi rýchlo potom vyčistenie, ošetrenie prináša proste ovocie. A henty sú akože v pohode, ešte perspektívne, čo tam sú, ale no, je to taká zem nikoho. To je také, že asi to, hej, má to určite vlastníka a tak, ale
Potom sa niekto k tomu prihlasí. Bude v pohode, strašne veľa týchto osadov, tých družstevných bývalých je takých, že však ľudia tam chodia si zberať. Niektoré dokonca aj čistia pod tým a akože tie stromy, čo majú vytipované, majú radi, tak akože sa o ne starajú. Dá sa to úplne aj na pankačinu v pohode, ale no, aj vlastne hej. Ja si myslím, že 10 rokov tam je to nikde, že nebude. A ten efekt je tam hneď. V dvoch, troch rokoch vlastne určite nejaké veci bude. Taký rok ako bol tento, keď to je vyčistené, ošetrené predtým. Keď sa to teraz spraví a do tri roky príde taký rok ako bol tento, tak to sú tóny ovocia. Akože tento rok bol problém v ovocinárstve, že sa lámali stromy pod úrodami. Tento, čo tam bolo sadené, tak... Nie, to, čo tam bolo sadené, to sú normálne. Ináč akože väčšinou v tých starých družstevných sadoch to bývali staré odrody. Väčšina. Aj napríklad, čo je Bošaci, tak to je sad, aj ten Zvolenský, čo je napríklad, viem, tak tam je, to je taká väčšinou sortiment takých 8-10, ale starých odrod. A takých akože osvedčených, čo vedeli, že proste dobre vedia. A tak, no akože je asi 20 odrod, čo vlastne sadili vtedy po celom Slovensku podľa nárokov a aký ten daný pozemok bol, ale to sú väčšinou v pohode úplne osvedčené. Len dneska je to totálne zarastené, vyzerá to neperspektívne, ale akože šialné veci dokážu tie stromy, keď hodno dostanú svetlo, že sa vyčistí ten podraz. Potom ešte keď dajme tomu sa orezáva ten vrch, tak akože dajú sa, to sa dá úplne prebudovať ten strom. A prináša to hneď nejaký efekt, no len neviem, či by sa k tomu niekto prihlásil, mi to zase príde tak, keď pochybujem, že tam budú do 10 rokov začo stávať. Aj keď, neviem. To sa dá teraz priamo spýtať, že? No neviem, len za to, že... Sa dá teraz spýtať, no, čo sa mu povedať, čo sa dá. Alebo osvina nejaký stromov, no, no. Že či to máme aj to dobrý. Viacero metód. A chcem hlavne vyskúšať v podstate aj ako bude fungovať zodpovedať za týmto sadom. Uvidíme, akým spôsobom sa rozširovali, nerozširovali ten sad. Aj na nejaké dohody, keby sa dohodlo s inými parcelami alebo vlastníkmi nejakým spôsobom. Ale je tam treba dať bacha, lebo to je v podstate na hranici lesných pozemkov a lesnom, na lesnom pozemku v podstate platí zákon o lese, čo je program starostlivosti o les, musíme odbrať lesného hospodára a tak ďalej, čiže tam neviem, či bolo úplne reálne riešiť či sad. Ale no, môžeme si na to viac zvedieť, v skutočnosti, že nejakých vlastníkov okolo, že či by mali chuť sa nejakým spôsobom zapojiť, alebo neviem, sa to rozpočíme. Ak by ste mali záujem, tak máme prichystané aj občerstvenie, tuto na bare. Je tam alko na alko, niečo teplé sa varí, niečo potu, takže nie. Nie, dobro, mám prístovo. Čo ty drahý? A teda, akože ešte asi sledujete potom na jar to zastrihávanie. Ono to asi reálne vyjde niekedy na marec. Koniec marca, druhá polka marca podľa toho, aká bude jar. Ja ešte po tej výsadbe sa to strihalo, alebo... Nie, akože nestriháme na jeseň, lebo keď sú hlboké mrazy náhodou, tak môže to premozať akože hlboko do dreva. Ešte takže až na jar, hej, kde po výsadbu vieš, hej? No, pred jari. No, dobre, hej. Také pred narašením, akože ak sa začne všetko zobudzať, to sú také približne 2-3 týždne, to vychádza. A neviem, napríklad minulý rok to prišlo... Cez rýchlo, že aj skoro, aj to trvalo krátko, takže to čím ďalej, tým skôr je to. Väčšinou je to tak akože polka marca, niekedy dokonca, že koniec februára. Už sa vlastne začína všetko zobudzať. Lebo na nás prirodzene stromy by spali iba mesiac, neby toho, že máme 4-mesačnú zimu, mali sme takedy. A tie rezy by starých stromov, to mňa tie horizon času ľudí. To už by sa mohlo kudne po novom roku riešiť, ale vlastne zima, kým spia?
Akože za kostkoviny sa hovorí, že tie slivky, že lepšie je akože už keď sa to začína zobudzať, tiež tam prediari alebo ne, ale tam by som kľudne na hlbokej zime, lebo tam sa báť, že nejaké akože do toho škodce pôjdu do tých rezov, ale to je jedno, to je plné akože všetkého už. Za tie prestarnuté stromy úplne zime. Jablone, hrušky úplne, že január, december. To tak už. Ďakujeme. Ďakujem vám veľmi pekne. Neviem, či ešte takto, prezentku. Nie, teraz si ju pýtam.